Kedysi dávno žila jedna stará koza, ktorá mala 7 malých kozliatok a ľúbila ich tak veľmi, ako len matka môže milovať svoje deti. Jedného dňa musela ísť do lesa pre jedlo a tak si ich zavolala k sebe. Milé deti, povedala, musím ísť do lesa. Kým budem preč, dávajte si pozor na vlka. Ak by sa dostal dnu, zožral by vás všetkých, aj s kožou a kostiami. Ten darebák sa často vydáva za niekoho iného, ale vždy ho spoznáte podľa jeho chrapľavého hlasu a čiernych labiek. Neboj sa, mamička, odpovedali kozliatka. Dáme si dobrý pozor. Matka sa teda s nimi rozlúčila a odišla do lesa spokojnou mysľou. Netrvalo dlho a pri dverách sa ozvalo klopanie. Otvorte dvere, moje drahé deti. Vaša mamička sa vrátila a priniesla vám niečo dobré. Ale kozliatka spoznali jeho chrapľavý hlas a odpovedali. Neotvoríme, nie si naša mamička. Ona má jemný a nežný hlas, ale tvoj hlas je chrapľavý. Ty si vlk. Vlk teda odišiel do obchodu, kúpil si veľký kus kriedy a zjedol ho, aby si zjemnil hlas. Potom sa vrátil, znovu zaklopal a povedal. Otvorte dvere, moje drahé deti. Vaša mamička je tu a priniesla vám niečo dobré. Tentokrát znela jeho reč mäkšie, ale keď vyložil svoje čierne laby na okno, kozliatka vykríkli. Neotvoríme, naša mamička nemá čierne laby ako ty. Ty si vlk. Vlk sa teda rozbehol k pekárovi a povedal. Pekár, poranil som si labu, natri mi ju cestom. Keď mu pekár natrel laby, utekal k mlynárovi. Mlynár, posyp mi laby bielou múkou. Mlynár tušil, že vlk má nekalé úmysly a odmietol to urobiť. Ak to neurobíš, zreval vlk, zožeriem ťa. A tak sa mlynár zo strachu podvolil. Teraz sa podvodník vrátil po tretíkrát. Zaklopal na dvere a povedal. Otvorte, deti moje, vaša milá mamička sa vrátila a priniesla vám niečo z lesa. Kozliatka zaváhali a povedali. Najskôr nám ukáž svoje laby, aby sme vedeli, že si naozaj naša mama. Vlk vyložil svoje laby na okno a keď videli, že sú biele, mysleli si, že je to skutočne ich matka a otvorili dvere. No len čo vkročil dnu, zbadali, že je to vlk. Vystrašene sa rozbehli a snažili sa ukryť. Jedno sa schovalo pod stôl, druhé vliezlo do postele, tretie do pece, štvrté do kuchyne, piate do skrine, šieste pod umývadlo a siedme do hodinovej skrinky. Ale vlk ich všetky našiel a jedno po druhom prehltol. Všetkých okrem najmenšieho, ktoré sa skrylo v hodinovej skrinke. Keď vlk zjedol kozliatka, spokojne sa vybral na lúku, ľahol si pod strom a zaspal. Keď sa matka koza vrátila domov, hrôzou sa jej srdce zastavilo. Dvere boli do korán, stôl, stoličky a lavici prevrátené, taniere rozbité, periny a vankúše rozhádzané. Hľadala svoje deti, ale nikde ich nebolo. Moje drahé deti! Volala ich po mene, ale nikto neodpovedal. Až keď zavolala meno najmladšieho, ozval sa slabý hlások. Tu som, mamička. Schoval som sa v hodinovej skrínke. Pomohla mu vyliesť a vypočula si smutný príbeh. Ako len plakala nad stratou svojich milovaných detí. Nakoniec plná žiaľu sa vybrala na lúku aj s najmenším kozliatkom. Tam pod stromom našla vlka. Spal tak hlboko, že jeho chrápanie otriasalo vetvami. Keď sa naňho lepšie pozrela, všimla si, že sa mu v bruchu niečo hýbe. Môžu byť moje deti ešte nažive? Pomyslela si. Rýchlo poslala najmladšie kozliatko domov po nožnice, niť a ihlu. Potom rozpárala vlkovi brucho a len čo urobila prvý rez, vykukla hlavička jedného kozliatka. S ďalším strihom vyliezlo druhé a takto jedno po druhom všetkých 6 kozliatok vyskočilo von, zdravé a živé. Aká to bola radosť! Kozliatka objímali svoju matku a šťastím poskakovali. Teraz rýchlo prineste veľké kamene,
prikázala koza. Naplníme nimi vlkové brucho, kým spí. Kozliatka vbehli na lúku a nazbierali ťažké kamene a vložili ich do vlkovej dutiny. Potom mu matka zašila brucho tak rýchlo, že sa ani nezobudil. Keď sa vlk konečne prebral, bol strašne smedný. Keď sa pohol, kamene v jeho bruchu narážali o seba. Čo to vo mne hrkoce? Čo mi kosti láme? Boli to kozliatka, teraz sú tam kamene. Dokotúľal sa k potoku, aby sa napil, no kamene ho ťahali dolu. Stratil rovnováhu, spadol do vody a utopil sa. Keď to kozliatka videli, vybehli zo svojho úkrytu a volali. Vlk je mŕtvy, vlk je mŕtvy. Chytili sa za ruky, tancovali okolo svojej matky a oslavovali svoju záchranu. A tak sa všetci šťastne vrátili domov.